Kirane Dentál udial. Viete, že Kirana Dentál, ja vás pozývam všetkých, kdokoľvek budete mať záujem, môžete si vám to pozrieť, je dnes veľmi moderný technologický vybavený čistúčka, ktorú ste nikdy nepoznali. Doniesol som pár záverov. Viete, že tá naša budova, ktorá je tam postavená, nová, áno, je pokladaná za exkluzívnu budovu. Áno, dostala sa medzi 1000 najkrajších budov Európy po architektonickej stránke. Doniesol som tú knihu, ktorá to prezentuje. Máme pripravenú ďalšiu, by som povedal, výstavku. Viete, že teraz ukončujem v marci 13 bytovku na Vodoni pre našich zamestnancov, inžinierov. Čiže nechcem povedať, že to je ten socializmus. Je to niečo iné, áno. Je to, ale my si tých ľudí vážime, ktorí u nás robia a snažíme sa jednoducho v tej tímovej práci a cez tie synergické efekty byť podľa možností čo najbližšie v tej špičke. Ja si myslím, že kopu ľudí u nás je vďačný vám, čo tu sedíte a čo už nie ste v aktívnom veku, že ste dokázali tých ľudí treba vychovať. Je aj kopu zle vychovaných ľudí. Áno, niektorí ľudia skutočne stratili pracovné návyky a veľmi ťažko sa to z nich dostáva. Je to možná ešte práca minimálne na jednu generáciu. Ale už nám mladí ľudia začínajú rásť a ja verím, že pokiaľ sa budeme takto stretať, tak stále ešte budeme vyprávať o Kirane, áno, tak ako vznikla a tak ako pokračuje ďalej v tej tradícii, ktorú ste vy, čo ste tu, vlastne založili. Ďakujem vám. Ďakujem pánu inžinierovi Miroslavovi Nerádovi za jeho príhovor. A ďalej som prosila pána inžiniera Šicku, svojho času tiež podnikového riaditeľa Kirane Piešťany, keby sa vám pár slovami prihovoril. Ďakujem. Vážené páni, vážení dámy, keď mi pani Pospíšilová volala, že sa tu chystá stretnutie Kiranákov, tak mi prišlo na myseľ jedna veta. My sme Kiranáci. Zatím som videl kolektív pracovníkov, ktorí mali ten svoj podnik radi, že spolu držali a bojovali na všetkých frontoch proste za seba, za Kiranákov. Som veľmi rád, že v takomto množstve, fakt ste sa tu stretli, Piešťanov to nikde asi nenájdeme. Želám vám pri tejto príležitosti, že ste teda takto sa došli, aby sme sa i ďalšie dožili v zdraví, ďalšieho stretnutia. Ja myslím, že aj to 50. výročie, ktoré tu bolo tak trošku spomenuté, že aj to by bolo dôvod na nejaké stretnutie. Želám vám fakt veľa zdravia a dobrú zábavu. Ďakujem.